Odmenili sme hokejistu HC Slovan, ktorý ešte kedysi dávno mali skoro jednotný znak s futbalovým Slovanom. Bol to človek, ktorý sa naozaj zaslúžil. Ale ja si dovolím pripomenúť jednu vec. Tu, na tomto štadióne, vyrastal človek, ktorý Slovanom žil, ktorého žilách prúdila belasá krv a bylo neuveriteľné veľké srdce. Ten človek už bohužiaľ nie je medzi nami. Volá sa Peter Dubovský. Poviem vám úprimne, 12 rokov som prešiel v zahraničí. Bol som odkázaný iba na správy cez Eurošport a tak ďalej. Miloval som pozerať Eurošport, keď ukazovali Španielskú ligu a keď ukazovali našeho Petra a rozprávali o ňom ako o hviezde. Bol som strašne pyšný, pretože bol človek, ktorý teraz možno bol medzi nami. Bol to slovanista. Bol to slovanista celým srdcom. Bol to človek, ktorý si zaslúži našu úctu a zaslúži si to, aby sa stal členom Belasej šlachty in memoriam. Ja by som vás poprosil, priatelia, aby sme vyjadrili úctu človeku, ktorý Slovanu odovzdal všetko. Odovzdal mu srdce a odovzdal mu všetko, čo ho bol schopný vo svojom futbalovom živote. Dovolte, aby som medzi nami privítal človeka, ktorý príde prevziať čestné členstvo in memoriam v Belasej šlachte. Pána Viliama Dubovského, otca Petra Dubovského! Ja sa to prosím zahrať. Ja som vďačný za vás všetkých a som veľmi rád, že pán Dubovský prijal naše pozvanie a ja by som si dovolil vo všetkej úcte pánovi Dubovskému odovzdať čestné členstvo pre jeho syna in memoriam. Ja, priatelia, dúfam, že sa budú rodiť slovanisti, ako bol Peter Dubovský, a že budú hráči s veľkým srdcom hrávať za Slovan, ktorý Slovan budú mať v úcte tak, ako ho máme my. Ja vám všetkým ďakujem. Poprosil by som potlesk, aký si Peter Dubovský aj zaslúžil. Takže poďme na to!